Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, ako používať 4 v jednom 3D-čkové čistítko od Mary Kay, ktoré je určené na suchú pleť. Ideálne, ak chcete, aby vám to čistítko viacej vyživilo pleť, vyskúšajte si ho naniesť. Na suchú pleť dáva preč nečistoty, pot, mas, takže kľudne vytlačte si takúto ďubku, rozmažete ju na prštíkmi na takéto veci a nanesiete si ju na tvorečku. Ja ho ľúbim používať práve na suchú pleť, natriem si ho ako krém. Nezabudnite na krk, aby bolo treba až sem na dekolt. Tu ja už nebudem mazať. A nechám si ho pôsobiť hruba 2-3 minútky. Medzi tým si umiem zuby a urobím ďalšie veci. Následne, keď chcem toto čistítko použiť ako masku, nechám si ho pôsobiť 20-30 minút, napríklad večer, a potom si ho zmiem. Buď si ho zmiem tak, že si navlhčím ruky a robím takéto pohyby, alebo zoberiem sonickú kefku a robím nasledovne. Zapnem si a prechádzam. Okay? Je to veľmi ľahučké na použitie. Minútku. Sonická kefka vám pomôže veľmi pekne, je 4-krát účinnejšia na čistenie. Pomôže vám vyvibrovať nečistoty, vyhladzuje pokožku, spevňuje topka. Takto pokračujem, dokedy sa kefka nevypne. Následne, čo urobíme, oplachnem si pleť vodou a vtedy použijem jeden tamponík, navlhčím si ho vodou a zmývam si ho pod tečúcou vodou. Následne, keď to mám, použijem servítky na pleť a jemnúčko prikladám. A hotovka. A toto urobím ráno a večer. Pa, pa.